Podľa platného územného plánu mesta Banská Bystrica má medzi ulicami Družby a Mládežnícka vyrásť polifunkčná budova s kancelárskou a obchodnou plochou s dynamickou dopravou 3 až 4 tisíc automobilov denne, vrátane zásobovania. Developer však požiadal mesto o zmenu a stavať tu chce 11 podlažný panelák. Momentálne tá žiadosť je predmetom zmien a doplnkov, ktoré sa pripomienkujú, takže myslím si, že tie pripomienky určite občania voči tejto tomuto zámeru vznesú a samozrejme mesto musí vyhodnotiť, ako sa k tejto situácii postaviť. Podľa developera je výstavba 11 podlažného obytného domu najlepšie riešenie. Obytná plocha by bola polovičná oproti aktuálnemu územnému plánu a dynamická doprava menej ako 10% z toho, čo by sa dosiahlo pri variante 1. Sme presvedčení, že tento variant by bol zo všetkých pohľadov pre dané územie aj obyvateľov najpriateľnejší. Táto petícia nie je priamo proti výstavbe 11 podlažného domu, ona je proti zastavaniu tohto pozemku akoukoľvek stavbou. Stále petícia beží, je aktívna. Do 13. decembra je možné podpísať petíciu. Na tejto ploche sa už v minulosti malo realizovať viacero stavebných zámerov. Napriek tomu, že tento pozemok je už od 76. roku určený na výstavbu, nikdy sa na tejto ploche nestavalo. Myslíme si, že je to aj z toho dôvodu, že pozemok má močaristé podložie, čiže je problematický. Zároveň je to vlastne navezená sutina z obdobia výstavby sídliska Funčorda. My od mesta žiadame, aby sa pokúsilo nadobudnúť naspäť do svojho majetku tento pozemok a aby následne túto plochu v územnom pláne zaradilo medzi verejnoprospešné plochy s účelom verejnej zelene s parkovou úpravou. Mesto samozrejme načúva hlasu obyvateľov a hľadáme teda možnosti. My sme sa už s vlastníkom aj stretli, prebehla komunikácia, kde sme mu teda tlmočili nespokojnosť obyvateľov, ktorú aj on sám nakoniec vníma. V prípade teda zámeny pozemkov muselo by mesto ponúknuť pozemok, o ktorý by vlastník súčasného teda pozemku na tejto ulici prejavil záujem a potom je to samozrejme o dohode. Druhou možnosťou je odkúpenie tohto pozemku a samozrejme tu bude hrať rolu cena, ktorú by akceptoval alebo teda navrhol vlastník tohto pozemku a samozrejme či takúto cenu by akceptovalo mestské zastupiteľstvo.